Samozrejme, lepšie ako ísť na bicykli, kúpiť kvetky. A toto, že vraj, treba držať za chrbát, aby na ne nefúkalo. To je to miesto na držanie bicykli. Držanie kvetov na Ale mi robí to slnečko pozadie. To sa dá. Lord, it's mercy. Hey, hey. I'm not going to be able to do that.